Pozdraviť. Nazdar! Na čo myslíme, keď ráno vstávame do školy? Čo môžeš ušetriť dnes, nenechávaj na zajtra. A čo si zaspievame pri ceste do školy? Na čo myslíme už v pondelok? Aké sú naše pocity pred písomkou? Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Ja neviem už. Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? Ja miluju Minecraft, je to môj svet, ve ktorým som rád. A na našu 10? Čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? A kam by sme ich radi poslali? Tam, kde sa dnes už neumiera. Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Co je seru na vás, ja do domu! Ako pravidelne končíme školský rok? I'm sexy and I know it. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Ja neviem už. Čo budeme spievať profesorom, keď nám pomôžu pri mature? A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Ty vieš? A čo mi na to? Ako budeme vyzerať po mature? Ako si naši rodičia predstavujú našu budúcnosť? Ďalšiu otázku, nech sa páči. A čo mi na to? Ty vieš? Ako vidíme svoju budúcnosť my? A aká je skutočnosť? Počkaj, keď prídem vás našikuj. Čo pijeme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? Nebolo by od veci, dať si jedno pol deci. A čo budeme piť, keď odídu? Dávaj, nalivaj. Čo si myslíme o našej pani profesorke triednej? To je ale p***na. A aký vlastne sme? Zidane.